Roboti ma neuveriteľne fascinujú. Nielen preto, že mám rád film Ja, robot, ale aj preto, že som odkázaný na pomoc iného človeka. A práve takéto humanoidné roboty môžu túto odkázanosť aspoň čiastočne znížiť. A čo je ešte dôležitejšie, značka Figure má dnes azda najväčší potenciál priniesť ľuďom, ktorí sú odkázaní na pomoc, možnosť žiť plnohodnotnejší a samostatnejší život. Značka Figure je momentálne jedným z najväčších lídrov vo vývoji humanoidných robotov. Ich prvý prototyp Figure 01 z roku 2022 ukázal, že humanoidný robot nemusí byť len fantázia. Bol určený najmä pre logistiku, vedel chodiť rýchlosťou 4,3 km za hodinu, manipulovať s jemnými predmetmi a komunikovať v reálnom čase cez technológiu od OpenAI. Jednoducho, základná, ale mimoriadne dôležitá ukážka toho, že humanoidný robot môže pracovať po boku človeka. Druhá generácia, Figure 02, predstavená v auguste 2024, už bola oveľa vyspelejšia. Mala prepracovanejší dizajn, integrované káblovanie, batériu v trupe a trojnásobný výpočtový výkon vďaka NVIDII. Kombinácia 6 RGB kamier, mikrofónov a reproduktorov jej umožnila omnoho prirodzenejšiu komunikáciu. Testovanie prebehlo aj v automobilke BMW, kde tieto roboty pomohli pri výrobe približne 30 000 aut. Bol to veľký krok dopredu, aj keď ešte nie úplne orientovaný na domácnosti. Tento rok značka predstavila tretiu generáciu, Figure 03, 9. októbra 2025. Je to najnovší model, ktorý sa dokáže učiť nové veci priamo pri spolupráci s človekom a reagovať na ňo v reálnom čase. Má nové ruky s hmatovými senzormi, lepšiu orientáciu a mäkký textilný obal, ktorý je bezpečný, odnímateľný a prateľný. Táto verzia je prvá, ktorá skutočne cieli aj na domácnosti. Upratovanie, pranie, umývanie riadu, servírovanie jedla, či učenie sa nových úloh pozorovaním človeka. To všetko zvláda s prehľadom. A tu prichádza moja osobná myšlienka. Figure má šancu stať sa pre svet robotiky tým, čím je Apple pre svet technológií. Nielen výrobcom hardvéru, ale tvorcom celého ekosystému, ktorý spája dizajn, výkon, použiteľnosť a intuitívny softvér. A práve táto kombinácia môže jedného dňa priniesť ľuďom odkázaným na pomoc slobodu, akú sme si doteraz nevedeli predstaviť.